Existuje niekoľko rád, ktoré keď ako vodič dodržiavate, mali by ste mať nižšiu spotrebu. Sme veľmi zvedaví, či tieto rady v podstate fungujú aj v praxi. A preto sme sa spolu so slovenským importérom Renault Slovensko a firmou Shell rozhodli overiť tie, ktoré sú v podstate najdostupnejšie v praxi. Na náš test spotreby sme dostali k dispozícii Renault Captur. Je to v podstate mestský crossover, ktorý má v meste úžasnú spotrebu. A o to bude ten test zaujímavejší, či je takto úsporné auto, dokáže jazdiť ešte úspornejšie a budeme do neho tankovať stále rovnaké palivo firmy Shell.